Ahoj, že tu je Macera a dneska si zahráme Fragile Tycoon a je to vlastne o tom, že sú ľudia, máte obchod a máme proste robiť veci. Modrý obchodiak. Tak sa stalo, takto, že? By si to kradl, keď to nič není. A ďalší jdeme. Ja len tak chodím. No sorry, som ticho, protože ja sa snažím, že by som to dobre postavil. Tak toto máme. Super. Ešte si máme tohoto dementa. Drahý. Ok, no, tak akože musíme si objednať žrádlo. Nebudem kúpiť tohoto 20, tohoto 20, tohoto 20. Úplne všetkého 20, aby sme na všetko mali. Budete sa, že opa, ešte nemáme auto, máme, no tak. Chceme aj dáčik. Si to takýto malý pundia, ale však máme toto veľa. Teď sa vedí, tak prečo ste vyhodili vec tu? No. To nechcem. Toto chcem. Jak to? Chleba. Vegetables. Však Valentín's Day, to som objednal. Tak nevadí, tak to objednáme teraz, aby sme... tak neobjednáme. Tak ja som to neodhodil. Som to kam sem, lebo... to fakt nepotrebujem. To vyčistím. Hele. Jupi, zarobili sme povie $20. Ok, no. Teraz musím iba počkať. No, dobre. Budeme postupne vyvíjať náš obchod, to som povedal, a to je dobré, ne? Tak to zatiaľ máme. To máte obchodiak, maliak hovna. To by som vymazal, lebo na čo? Máš dvere handy dementi only. Když vraj tieto tupé stromy sa predávajú za veľa. Je to skúsiť, ako sú na našom pozemku tie stromy. Delicious. Ňamkové stromečky. Chci si kokosci upletit. Trošku veľa. Takže ja by som chcel... Opa, ja mám pipet. No. Tak ako, vrátime sa ku veci. What the fuck? To je drahé. Vyzerá to byť dosť drahé.
Uvidíme, koľko to bude stať. 2000. Takže vlastne to zarobíme. Až mi teraz hráte. Musíme vymysleť. Obchodiak si dáme veci. Toto. Toto má vidieť na menej, tak... Tak. Ale... Keby som sa vám pýtal, že koľko dávate tomu, tak... Si som napíšu 0. Aspoň toto by som chcel. Neviem, jak sa to vyvýši hento floor. A na to prejdeme potom. Pokakané auto. Takže to bude asi toto, no. Musíme trošku mysleť, hej. Toto stačí iba presunúť. Takže to sa presunúť. To je dosť ťažké. Tam sa nám predávajú veci a my čakáme. Pojďme si ještě děti něco koupit. To musíme si vychodit. Kámo, toto bude taky čekanie a dlhšie video. Kvůli tímto demínkom. Jsem to asi... A kde to jsem vymazal? Myslíš, že mám vynavázat toto? Je tu floor. Tu je roof a floor 2. Ok, takže dá se dostávat floor. Nespodarilo se. Toto musíme jít sem. Toto. To prvé za nič. Čo? Toto nemožno. Dobro, no tak to musím... Tak. What? Tuto se budu takto v rohu predávat vegetable za také hovadiny.
Počkej, ne. To musím nějak logicky vymýšlet. Kde to trash? Kdyby som dal kudne tento trash. By som dal nejak sem. Alebo čam sem. Keď sa je bočítko tam iba. Tak chodíš. Poletí to tam. To nechcem prehodiť. Osne dám. I píšu, že chcú basket. Dobrá, no tak, kde sme chceli? No, vy si nechceli, že som iba niečo chcel. Shit. Tak kúpame toto. Dobre, no tak můžeme se pozrieť do nášho obchodiaku, že jak to tady vypadá. Tady koupíme vegetables, tady takhle musíš jít. Tam ani nevím, čo patří. Takže. Musíme sem. Jo. Tady nakupíme vegetables. Já jsem nakoupil Ještě, že jsem to nakoupil, lebo to by byl konec světa. Jsem nakoupil Freud. Taky jsme nejdeme. Dáme tam kukurice. A potato. Z toho bude bingo. No, takže. Akože můj plán, hej. To není můj opad. Já se pozrieť, že jeden mám strechu. Každý začíná raz a každý raz končí. Ale jsem věděl, že to máme. Ale keď je ten Valentín, šťastný Valentín jinak, tak jim tam dáme her čokolates. Absolutně nevím, že je tuto. No, když jsem koupil ve zdědu videohry. Já koupil ve zdědu video. Fú. Tak 10 chyba možno koupit. Tak idem po ně. Tady dosť jdeme to. Máme tu Valentín a ty sa snaží. Mám tu ještě, nikdo si nekoupil korný. Já jsem kde sa kupujú auta? A asi vím, kde sa kupujú auta. Ja som taký dement, prečo som to robil? Co kupujú auta, stop. Já to vidím. Jedeme. To má pík. Jak jsme koľko stojí to, co? Tak jdeme radši, auto je to, ale pochopili jsme se. Cargo! Už. Tu lambo a to je drahé. Takže já jsem si koupil. Ten pick-up stojí 5000. My jsme to popkakali. Dobro, no nevadí. To vadí. Ne, prosím. Já potřebujem peníze. A tu je všetko tak lacné. No dobré, no tak toto by bylo všetko a vidíme se pri ďalšom dieli, kde budeme hľadať nové auto. Čaute.